Priatelia, čo hovoríte na nový Volkswagen ID. Buzz? Šialená dizajnovka, najkrajšia osobná dodávka, akú som v živote stretol, videl. Nádherné autičko. Prvýkrát poviem o elektrickom aute to, čo som kedysi povedal o Fiate 500, že to auto je tak milé, tak lákavé dizajnovo, že Fiat 500 si kupovali ľudia, aj tí, ktorí ho nepotrebovali, lebo jednoducho sa im páčilo a podľa mňa rovnaké emócie spôsobí toto auto, len na toto auto budete potrebovať trošku väčší budžet ako na 500-ku od Fiatu. S inšpiráciou tej jednotkou sa Volkswagen pohráva už nejaké tie roky. Tá myšlienka nevznikla zo dňa na deň, ale prvé ohlasy sa ukázali niekedy v roku 2001, kedy prišiel prvý koncept inšpirovaný tej jednotkou a potom ešte nasledovali ďalšie dva. Asi taký najvystižnejší, od ktorého sa odpichlo sériové auto, potom Volkswagen predstavil v roku 2017. No a toto je výsledok sériovej podobe. Krásna reminiscencia, krásna inšpirácia legendárnou tej jednotkou. Toto je vyslovene auto pre ľudí, ktorí radi žijú retro, ale v modernom podaní, v modernom ponímaní. Mňa naživo veľmi prekvapilo, aké je to auto obrovské, aké je mohutné. Aby ste si vedeli auto rozmerovo zaradiť, kam patrí, tak pohybuje sa presne medzi ID4 a novou T7. V porovnaní s ID4 má rázvor náprav dlhší o 22 cm a dlhší je o nejakých 13. V porovnaní s T7 tá má zase dlhší rázvor ešte o nejakých 13,5 cm a nádĺžku je dlhšia o 26 cm. Čiže presne sa to pohybuje niekde v strede. Zásadný rozdiel v porovnaní s ID4, toto auto je vyššie o 32 cm a o pár milimetrov je vyššie tiež než T7, čiže výšku máme nejakých 1,9 m a tým pádom v pohode zvládame ešte akúkoľvek podzemnú garáž, čo je fajn. Toto je najväčšie auto postavené na platforme MEB zatiaľ a zároveň je to prvý osobný van postavený od podlahy ako elektrické auto. Poznáme elektrické dodávky, elektrické vany od koncernu Stellantis, Mercedes V-čko elektrický, ale to sú všetko auta, ktoré technicky vychádzajú zo spaľovacích verzií. Toto je prvý elektrický osobný van od podlahy postavený ako elektrické auto a myslím si, že dokázal to využiť absolútne na jednotku. Mnohí riešili pri premiére multivanu T7, prečo je tak urobený, prečo je viac osobný, prečo tam ubrali nejaké veci, na ktoré sme boli zvyknutí u multivane. Priatelia, toto auto je odpoveďou, prečo T7 vyzerá ako vyzerá. Pretože toto je totálna inšpirácia a nasledovník tej jednotky, ako ste ju poznali. Čiže auto, v ktorom bude veľa vnútorného priestoru, bude sa perfektne cestovať a v ktorom sa bude dať aj spať. Pretože toto je prvá základná verzia, ktorá prichádza teraz v 5-miestnom prevedení. Myslím, že aj táto krátka verzia v budúcnosti ponúkne 3 rady sedadiel, 2-2-2, čiže bude ako 6-miestná, ale v priebehu najbližších rokov, myslím, že o rok alebo o dva, postupne budú prichádzať ďalšie verzie. V prvom rade predĺžená verzia o 25 cm, predĺžený rázvor, nie previs, ako sme si ukazovali na T7, priatelia. Rázvor, to, čo ja uznávam, to, čo ja preferujem, aby tá zadná náprava, keď sa to naloží, aby ten zadok mal svoju oporu. Krátke previsy ostávajú, získate viac vnútorného priestoru. Pribudne pohon 4x4, keďže vieme, že MEB platforma ponúka pohon 4x4 s elektromotorom nielen vzadu, ale aj vpredu. Toto je ešte zadokolka. Bude tam verzia California, čiže obytný karaván, pojazdný karaván, hoci prespať sa dá už aj v tomto aute, ale to si ukážeme za chvíľu, keď sa pozrieme dovnútra. Dizajnovo nádherné auto, ktoré v mnohých detailoch odkazuje na tej jednotku, jeden za všetkých, vlastne dvojfarebná karoséria, za ktorú sa v podstate menej pripláca teraz ako kedysi v cenníku. Auto už má svoj cenník, prvej uvádzacej verzii Pro stojí nejakých 61 tisíc so 150 kW zadným elektromotorom, výkonom 204 koní a so 77 kWh batériou. Bavíme sa o využiteľnej kapacite. Dvojfarebné lakovanie len 1900 eur.
Doteraz to stálo niekde okolo 3000, občas aj cez 3000 eur podľa veľkosti auta, čiže výrazne lacnejšie dvojfarebné lakovanie. Tento klasický pekný noštek, tá T1 to má ostrejšie, ale ten kontrastný noštek ostal zachovaný. Oči už poznáte z iných IDčkových modelov, sú to IQ LED svetla, čiže tie hmyzí oči, krásne. Jeden z najväčších odkazov na tej jednotku, obrovské logo vpredu, obrovské logo vzadu. Auto pôsobí veľmi širokým dojmom, niekde som čítal, že dokonca novinka je širšia na šírku o nejakých 8 cm aj v porovnaní s Multivanom T61, čiže v porovnaní s predchodcom aj vidieť, že to auto je akože dosť široké, možno aj kvôli tomu. Sme sa s Milanom Bahnom z YouTube kanálu Elektromobil, ktorý ma teraz nakrúca, je za kamerou bavili, že možno aj kvôli tomu vlastne použili relatívne malé a také dietné spätné zrkadlá, že už tá samotná šírka auta je mohutná, že keby ešte aj tie zrkadlá vytrčali, asi by tá životná šírka toho auta bola príliš veľká. Čelné okno posunuté strašne dopredu, to si ukážeme potom z pozície vodiča v interiéri, natiahnuté ale dolu, táto predná línia, predná kapota, alebo to, čo z kapoty ostalo, je posadené dosť nízko a aj kvôli tomu vlastne potom technici osadili kamery netradične na spodok čelného okna, čo z pohľadu vodiča nie je úplne optimálne, celá táto schránka, vám ukážem potom ten pohľad, ale asi im to lepšie vychádzalo, že túto bude menej zavádzať ako hore a možno z toho vedia dosiahnuť alebo vyťažiť lepšiu efektivitu všetkých tých asistenčných systémov, ktoré toto auto už dnes má a potrebuje. Jazdíme na kolesách od 18 do 21 palcov, svetlo z podvozka je nejakých 17 cm a dá sa otvoriť kapota, ale už len kvôli jednej veci, pozrite sa na to, čo tu je, to je elegantné, normálne na takejto textilnej páske to len visí, nebabrú sa s tým chlapci, žiadny Hollywood, žiadna show. V podstate táďal to len dolievate tekutinu do ostrekovačov, čiže na nič iné tu už dnes v podstate bežný človek siahnuť nemôže. Tak, super. Na prvých jazdách v dánskej Kodani mi vyrazil ID.Bus dekel jednou vecou, priateľe, a to polomerom otáčania. To je práve prednosť elektrických aut so zadným pohonom, že predné kolesa viete vytočiť do šialeného uhla a polomer otáčania tohto auta je 11 metrov a dokážete sa vrtieť doslova na päte s takýmto veľkým 4,7 metra dlhým autom s rázvorom takmer 3 metre. Nádhera, úžasne obratná kára a vôbec mu nebude vadiť, keď ešte predlžíte rázvor o 25 cm, pretože aj v dlhej verzii sa s ním bude podľa mňa výborne manevrovať a parkovať aj vďaka tej hranatej karosérii. No a zatiaľ čo v tej jednotke sme kedysi sedeli nad prednou nápravou, tak pozrite sa, ako ďaleko som ja teraz od prednej nápravy. To sú všetko nové nároky na bezpečnosť, asistenčné systémy a tak ďalej, ale hlavne na tú bezpečnosť, že auto aj v elektrickej podobe musí mať nejaké deformačné zóny. Poďme si ukázať ID.Bus trochu znútra, začnem výplňou dverí. Jednoduché plastové materiály, ale podľa mňa celkom kvalitné. Kombinácia ID3, ID4, ľahšia opierka mekčená. Všetko sú to materiály, ktoré sa budú parádne čistiť. Je to rodinné auto, keď sem deti prídu, zapackajú to čokolády, tak podľa mňa to veľmi rýchlo, veľmi jednoduchým spôsobom vyčistíte. Polička na mobil, kľúče tu v strede, dolu odkladacie priestory, alebo teda držiaky na nápoje. Za jazdy sa to bude asi trochu ťažko loviť vo dverách. Vyskúšam, počkajte, nechám otvorené okno. No, ale lepšie ako v T7, pretože práve v T7 mám problém, že medzi sedadlom a dverami tam neviem správne upchať ruku. Podľa mňa sa trošku inšpirovali tým, že tam bol problém. Materiály na palubnej doske. Milanko z elektromobilu s týmto plastom má problém, ale ako naozaj pôsobí to tak trošku lacno aj táto imitácia akože hliníka, OK. Tu vidno, ako ďaleko je to čelné okno. Šialene dlhá palubná doska a šialene ďaleko čelné okno.
V rodinnom vane som takúto vzdialenosť asi ešte nezažil. Je to umocnené tým, že aj strecha v tejto polohe je trošku nízko. Pozrite sa, ako ďaleko sú od seba vlastne tieto dvojité A-stĺpiky v prednej časti. Technici sa vmestili jedno obrovské bočné okno, cez ktoré budete dobre vidieť na križovatkách, na chodcov, na rohy. Ako zatiaľ, čo jazdíme po meste, s tým problém nie je s výhľadom, to sa mi páči. Volant, prístrojový panel, klasika ID3, ID4, rovnako centrálny displej, ktorý ale zase na môj vkus už je veľmi vzadu. Ja tým, že som nízky a sedím nalepený na volant, tak už mi vadí, že ten televízor mám niekde tu, už ho vnímam. Prekáža mi to, cítim sa ohrozený trochu tým televízorom. Prijal by som, že by ten televízor bol viac vzadu. Stredová konzola, to si môžeme ukázať. Milan sem príde, pozrite sa, to sa dá odistiť, pekne dvihnúť. Nie je to posúvacia konzola, hej. Čiže, ale vibrácia, ešte sa musím trafiť do nej, že aby sme to nejakým spôsobom uchytili. Ukáž, kde sú tie zúbky tu, no. Takže tam sa treba presne trafiť, aby to sadlo. OK. Ale praktická, tu je výsuvný šuflík. Ďalší výsuvný šuflík je vpredu. Sem opäť uložíte nejaké nápoje, viete si toto posúvať. Lakťové opierky, čo poznáme s multivanou T7, ostali zachované na jednej aj druhej strane. V druhom rade je trojmiestná lavica. Spomínal som, že Volkswagen na úvod uvádza ID. Buzz v 5-miestnom prevedení, teda s lavicou v strede, ktorá je delená 2:1 a je posúvná, ale nie je vyberateľná. Dajú sa iba preklapať operadla, mám taký dojem. Myslím, že ani sa nedá preklopiť celá, lebo tu je nejaký kolajničkový systém a nevidel som zatiaľ prevedenie, že by sa to preklapalo dopredu. Má to svoj zmysel, ale to si ukážeme v kufri. Pekný detail, USB vstupy vo dverách, na strane spolujazdca, vzadu v jedných druhých dverách, čiže USB vstupov je tu dostatok, ale zase nie sú v strede tým pádom. Áno, čiže to, čo bývalo v strede, je teraz vo dverách. Iné riešenie, čiže nie je ich viac, tým som chcel povedať. Priestorovo ešte ukážme si priestoru dostatok, akože luxus na pomery tejto triedy, na nohy, na hlavu. To je paráda, to je pekné. Teraz ten kufor, o ktorý ide v prvom rade v rodinných autách. Keď sklopíte operadla druhého radu do jednej roviny, tak Volkswagen ponúka takúto špeciálnu konštrukciu, ktorou si vlastne viete dorovnať rovinu. Sem pridáte matrace a už v tejto základnej verzii tým pádom viete v aute prespať. Jeden z technikov z Volkswagenu už v takomto prevedení v aute prespal nejakých vyše 60 nocí, čiže naozaj sa to dá a aj týmto sa vlastne ID. Buzz vracia k pôvodnej tej jednotke. Aj týmto ukazuje, prečo T7 vyzerá ako vyzerá. Toto je ten nádych, ten návrat k pôvodnej tej jednotke, že auto praktické, s lavicou, ako vidíte tieto boky, už je to pripravené aj na tretí rad sedadiel, ako som spomínal, v 6-miestnom prevedení, čiže viete využiť celú dĺžku auta aj pri tejto kompaktnej, krátkej verzii na sedenie. Viete tu prespať a myslím si, že veľmi luxusne. Základný objem batožinového priestoru je 1120 litrov, keď sklopíte operadla v druhom rade, narastie na nejakých 2200 a keď všetko z interiéru zadnej časti vyhádžete, dosiahnete až vyše 3000 litrov. Z ID. Buzzu vznikne taká malá dodávka, čo nie je náhodou, pretože ID. Buzz sa ponúka aj vo verzii cargo, teda v úžitkovej, totálne oholenej v zadnej časti. Vtedy sa dnu v mesti, alebo teda vnútorná prepravná kapacita je 3,9 kubíka. Za seba vmestíte dve palety a úžitková hmotnosť je 650 kg. ID. Buzz aj niečo potiahne, ako sa na rodinné auto inšpirované legendou patrí. Potiahne brzdený príväzok hmotnosti 1 tony, čo je veľmi fajn. Takže ako vidíte, je to rodinné auto so všetkým, čo k tomu patrí. Mne sa veľmi páči táto medzipodlaha, ktorá sa dá využiť na rôzne rodinné účely, prebalovanie detí, posadíte sem deti na lyžovačke, prezujete a tak ďalej, čiže ako taká pikniková lavička v prírode, k čomu mám veľmi dobré
budú pasovať aj tieto ledky, ktoré brutálne v noci svietia. Toto sú tie isté ledky, ktoré má Multivan T7. A poviem vám, že svetelný výkon tohto osvetlenia je šialený. S tým môžete robiť diskotéku, tým môžete robiť piknik, osvietiť celý dvor alebo celú záhradu, keď robíte rodinnú oslavu v noci. Neskutočne dobre to svieti, ako oba palce hore za tieto ledky. Pri plug-in hybridnom Multivane som riešil, že keď otvárate bočné posuvné dvere a tankujete nádrž, tak vlastne je tam špeciálny zámok. Kvôli tomu musíte nádrž znútra odisťovať, aby vám niekto neusekol ruku. No a zaujímavým spôsobom to vyriešili technici v prípade elektrickej verzie, kedy zásuvku posunuli úplne dozadu na roh auta, čo bude možno aj praktickejšie, keby bola niekde viacej v strede. Ľahšie dosiahnete kábel, pretože častokrát je boj s káblami na rýchlo nabíjačkách. No a ja som zvedavý, že či naozaj nezasahujú tie dvere tým pádom, keď sa otvoria do toho kábla. No, je to tak tesne, ale áno, dokonca ešte tá zásuvka je naklonená do tej strany, takže super, všetko majú presne do detailu vypočítané, ja to chválim. Aby ste neboli obmedzovaní s pohybom interiéry dnu von, keď stojíte na nabíjačke pol hodinu, tak aby decka sa mohli bez problémov pohybovať, bez problémov fungovať. Čiže toto je naozaj vyriešené pekne. Nabíjací výkon AC-čkový, štandardný 11 kW, čiže je tam 11 kW stanovaná nabíjačka. A posúvame sa vo výkone DC-čkového nabíjania až na 170 kW, priatelia, čo je opäť veľký krok. Od 135 teraz rastieme na 170 a späť na 80% sa vďaka tomu zo 77 kWh batériou nabijete do 30 minút. Ako to je v praxi, vyskúšame si potom v domácom teste niekedy budúci rok. Ešte jedna zaujímavosť. Konečne Volkswagen zavádza, že auto viete využiť aj ako zásobáreň elektrickej energie pre chatu alebo dom, čiže viete vymieňať energiu medzi autom a domom, čiže nie len čerpať, ale aj vracať späť. Konečne teraz s týmto autom to je možné, ale potrebujete na to špeciálny wallbox, čiže nefunguje to cez nejaký adaptér, ako ponúka napríklad Hyundai alebo Kia. Nemôžete s týmto autom nabíjať iné elektrické auto zatiaľ. A máme tu aj menič napätia, je tu 230 V zásuvka, ale tu na Milánko už bol hneď sklamaný, že len 300 W, že na to ani kávovar nenapojím, takže tu som sklamaný a ja palec dolu. To je slabota, to je nevyužitá šanca. Priatelia, Volkswagen ID.Buzz má novú verziu softveru 3.2, ktorá umožňuje novú funkciu Plug and Charge. Pokiaľ máte kartu Volkswagen k autu, bez akejkoľvek akreditácie zoberiete kabel, zastrčíte do auta, malo by nabíjať. Sme vo Švédsku už, skodane sme prešli do Malmö vo Švédsku za hranicu. No a ideme to vyskúšať na nabíjacom stojane Ionity. Milan otvoril port. Natáčame sa naozaj on pri tom. Počkaj, kúsok toho poriadného káblu, áno, natáčame sa. Plné ruky práce. No a teraz uvidíme, či sa to rozbehne. Zerá, že štartuje. Communication. Chce od nás platiť. Takže, žiaden plug and charge. Zatiaľ nie. Asi k autu nie je karta. Nie je auto karta, alebo nie je aktivované konto. Takže, nie je možno aktivované konto, hej, ako hovorí Milan, alebo proste jednoducho toto sú ešte predsierové auta a nechcú, aby novinári len tak hoci ako jazdili, nabíjali kade tade. Presne tak. Priatelia, tu máte možnosť vidieť rozdiel medzi ID.4 a ID.Buzzom. Okoľko väčšie a dlhšie je to auto. Nabíjacia stanica Ionity inak full house. 6 stojanov, nie 4 ako inde na západe. Tu už je 6, všetko plné, čiže elektromobilita tu šlape na plné obrátky. Za volantom dve novinky, ovládacie páčky. V prvom rade volič jazdných režimov. Dopredu klasický D-čko, dozadu R-ko, ale nie je tu ten taký menší prídavný volič, ale všetko je riešené dvomi páčkami. No a v ľavej páčke je potom smerovka aj ovládanie stieračov, čiže trochu inšpirácia Mercedesom, ale ovládače pekne remeselne prevedené. Ešte som vám zabudol ukázať tento nádherný vyklapací držiak na nápoje.
na ňom vidieť, že s týmto autom sa už aj počíta v Amerike, pretože toto sú riadne diery na Coca-Coli. Keď sem dám svoju malú taliansku kávičku, tak tu bude stratená ako slon v porceláne, som chcel povedať, ale skôr opačne to bude platiť, takže tu ju budem loviť niekde, niekde budem musieť vymyslieť, kde budem piť kávičku v tomto aute. Zaujímavý postreh povedal pred chvíľou tiež Milan, že vzadu vraj chýbajú akékoľvek výduchy ventilácie. Možno v podlahe budú, ale na stĺpikoch ani v strope žiadne. Čiže nejakým spôsobom nie je riešená klimatizácia v hornej časti interiéru. Možno to nebude treba, ukáže prax a dokonca ani v treťom rade tým pádom. Som zvedavý, čo priniesie nové v tomto zmysle. Predĺžená verzia. ID.Buzz je aktuálne v ponuke len s jednou motorizáciou, so 150 kW zadným elektromotorom, to je 204 koní, jednou verziou batérie, to najväčšou 77 kWh. V budúcnosti, ako som spomínal, pribudne aj štvorkolková verzia, no a očakávame tiež väčšiu verziu batérie, o ktorej niečo naznačil už práve nedávno predstavený koncept Škoda Vision 7S, kde sa uvažuje s batériou 89 kWh, či je využiteľná, bude o niečo menšia kapacita, ale už tam cítiť, že jednoducho koncern Volkswagen pracuje v hlave s väčšou batériou, tam v Škodovke to malo dojať 600 km. Tomuto autu v predĺženej verzii by väčšia baterka tiež veľmi prospela. Toto konkrétne auto so 77 kWh batériou má dojazd podľa VLTP 400 až 425 km. Keď sme dnes sadli do plne nabitého auta, svietil tam dojazd 457 km. Momentálne máme spotrebu okolo 23 kWh na 100 km. Priemer tohto auta by mal byť okolo 20, no ale toto sú totálne zlé podmienky na jazdenie, na skúšanie akejkoľvek spotreby jazdných vlastností, pretože všade 40-ky, 50-ky, potom chvíľu diaľnica, ale čistá rovina 110 km za hodinu. Čiže tu sa nedá nič zistiť. Keď je človek cez mesto, tak sama zápcha, auto neustále zrýchluje, spomaluje, čiže toto nám o spotreba nič nepovie. Navyše dneska sú ideálne podmienky, svieti slnko, krásnych 25 stupňov. Čo je na severe Európy absolútny luxus, možno ešte teplejšie ako u nás v tejto chvíli. Všetky tieto parametre veci budeme musieť preveriť v domácom teste. Auto ide krásne, ticho, plynulo, teda v takomto pomalom tempe. Keď sme zase išli po diaľnici tou 110, aktuálne testujem Multivan plug-in hybrid a musím povedať, že ten na mňa pôsobí tichším dojmom. Pri tej 110-ke, 120-ke už na to nevplýva zvuk pohonu, alebo teda hluk pohonu, ale vyslovene len tá karoséria, to obtekanie vzduchu, odúčenie podvozka. A mám pocit, že Multivan aj bez akustického paketu je tichší, ale opäť zmeriame hluk tohto auta, keď príde na trh. Hlavne toto je ešte predsériový kus. V sériových autách sa niečo ešte bude môcť zmeniť. Možno to bude lepšie odlúčené vo finálnej podobe. Uvidíme, nechajme sa prekvapiť, pretože výrobca sa chváli, že toto auto by malo byť exkluzívne tiché, takže som zvedavý. Čo sa mi na tomto páči je ale podvozok. Priatelia, zažil som jednu zákrutu v tomto aute zatiaľ, aj to na sedadle spolujazdca, ale ako to držalo, ako to sedelo v zákrute, no niečo šialené. Tu sa prejavuje práve tá koncepcia, tá stavba s batériou v podlahe, ktorá to tlačí k zemi ako ťažítko. Nádherne dlhý rázvor, kolesa umiestnené v rohoch, minimálne kratučké previsy, čiže auto vymazlené, vyšperkované, aby fantasticky fungovalo v zákrutách. Ja cítim a tuším, že keď sa s tým prevezieme po slovenských cestách, dáme tomu trošku dynamiky v zákrutách, že toto nám otvorí úplne iný svet o jazdení zvanom, o stabilite, o zážitku z jazdy. Toto bude neskutočne fungovať na ceste. Žiadne vysoké ťažisko a dávanie pozor na prejazdovú rýchlosť v zákrutách. Tu budete podľa mňa objavovať úplne nové rozmery stability v zákrutách a prejazdových rýchlostí v zákrutách s takýmto autom. Aj keď niečo váži, aj keď je to ťažšie auto vďaka batérii. A to už Multivan jazdí fantasticky, T7 nový.
jazdným vlastnostiam ešte dodám, že toto bude jedna z mála osobných dodávok alebo jeden z mála vanov, ktorý dúfam, že bude vedieť driftovať na snehu zo štvorkolkou a zadokolkou a veľmi sa na to teším, keď si to budem môcť vyskúšať, pretože ísť touto krabicou bokem do zákruty, to bude niečo, priatelia. Naživo aj spoza volantu strašne veľkým vzdušným dojmom pôsobí na mňa ID Buzz. V podstate na úrovni Multivan T7, možno by som povedal, že ešte tu je pocitovo viac vzduchu, viac miesta v interiéri. Užívam si to, naozaj krásne auto a teším sa na ďalšie verzie a každú chvíľu strávenú s týmto autom v budúcnosti.